Ahoj! Borci, tak po dlhšej pauze sme späť. Mali sme tam dvojdňovú pauzu. Regenerovali naše telo. Čo sa týka dnešného dňa, tak chcem vám ukázať, ako príjmem 3300 kalórií konkrétne. Čo sa týka makroživín, je to nejakých 470 g sacharidov, 165 g bielkovín a 83 g tuku. Ukážeme si všetky jedlá od dňa až po poslednú večeru. Tak váha nám stúpa hore, svalstvo rastie, vodička nateká. Som na tréningu silnejší, podávam lepší výkon, ale celkovo, čo sa týka nejakej energie dňa, tak som slabý, proste som unavený, najem sa a to je práve skrz cukor, čiže sacharidy. Keďže tieto sacharidy sa premieňajú na glykogén, čiže cukor, či už je to jednoduchý cukor, ako je monosacharid, oligosacharidy a polygosacharidy sú cukry, monosacharidy sú jednoduché cukry, tak tento sacharid sa mení na cukor, konkrétne glykogén. Ten sa strebáva za pomoci inzulínu do nášho tela. Áno, čím vieme viac, keď to preženieme s týmto cukrom, tak nám vystrelí inzulín, čo má za následok nezdravý cholesterol, čo nie je dobre. Takže netreba to s cukrom preháňať, treba jesť maximálne 50% našej strávy by mal tvoriť energia z cukrov, čiže zo sacharidov. Ostatné by mali pochádzať z tuku a z bielkovín. Taký ideálny pomer je 1 gram bielkovín na kilo telesnej váhy u žien. U chlapov sú to až 2 gramy na 1 kilo telesnej váhy. Bavíme sa o klasickej fitnessackej alebo kulturistickej strave. Takže takto by nejako si mal nastavený svoj pomer makroživín v jedálničku, čiže odporúča sa od 1 až do 2,5 gramov bielkovín na kilo telesnej váhy. Čo sa týka sacharidov, tak malo by to byť 50% tvojho denného energetického príjmu. A čo sa týka tuku, tak zhruba 0,8 až 1 gramu tuku na kilo telesnej váhy. Samozrejme je to veľmi hrubé a nie presné nastavenie makroživín. Záleží tam strašne veľa od cieľa, aký máte, od toho, koľkokrát chodíte cvičiť do týždňa, aký máte cieľ cvičení a tak ďalej a tak ďalej. Mne tento spôsob stravovania nevyhovuje, pretože som zvyknutý na low carb stravovanie, kde moje sacharidy sú na niekde úrovni po 100 gramov na deň a využívam pre svoj chod tela tuky, samozrejme živočíšne tuky, živočíšneho pôvodu a bielkoviny. Ale hlavný zdroj energie sú tuky, ktoré moje telo využíva ako palivo a veľakrát sa nachádzam v ketóze, kde moje telo produkuje ketóny, konkrétne pečeň, a využíva chod na svojho tela. Takisto čo sa týka ketónov, tak mozog má bližšie ku ketónom a radšej využíva pre svoj chod ketóny ako sacharidy. Každopádne mozog potrebuje sacharidy, ale tie si vie vytvoriť aj samo. Mne konkrétne sa lepšie funguje na ketónoch ako na sacharidoch. Ako príjmem 3300 kalórií za deň? Ako prvé jedlo dňa volím tento nabitý koktail s jahodami, ovsenými vločkami, banánom, polkou tvaroha. Obsahuje zhruba 600 kalórií a jeho makrá sú nasledovné. Ďalej volím celozrnný chlieb, obyčajné maslo, brinzu, slaninu, pažitku. Toto jedlo obsahuje zhruba 625 kalórií. Hovädzie mleté burgerové mäso, guľatozrná varená ryža, zelenina, stejková omáčka a dionská horčica. Táto porcia obsahuje zhruba 1000 kalórií. Nasledujú kuracie prsia s guľatozrnou ryžou, zeleninou. Táto porcia má 300 g mäsa a 300 g ryže. Obsahuje 775 kalórií. A na záver môj denný sučin makier a kalórií v daný deň.